vidíte tu živočícha chameleóna jemenského. Vlastne pochádza z Jemenu. Je to stromový plas. Je to proste hobby. Začal som s dvoma kusmi a proste potom samce. A koľko ich máte? 60 kusov. 60? Mám mláďa dokopy. A dve samice a jedno samce. Nie. Farma to není, no ale drobnochov by sa dalo povedať. No proste chameleon samička dá aj 40-60 vajec, takže z tých 40-60 po pol roku, čo je inkubačná doba, tak sa vlastne naliajú chameleon. Je rozdiel, keď prídu zlý kopu, že zoberú 100-200 kusov, to je na 7,50 a tak na buržáho 10 eur. Malý linky, on sám prejde. Ja som z toho dostal infarkt. Čo Dominik presne od začiatku hlavu hrude po koniec brúška. Teď je úplne najedená. Takže koľko centimetrov narastie? Plus minus okolo 9 cm v tele. Tento patrí medzi najväčšie druhy na svete. Je to Acanthus curia geniculata, tá pochádza z Brazílie. Dá sa povedať, že je to v top špičke úplne tých najväčších pavúkov na svete. Fakt sú to obrovské samice, niektoré z toho. Ja si ho viem. Pozeraj sa. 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 Pozera